si sa narodil v roku 1975 alebo 76, neprišiel si sem na pokojnú cestu, ale na život, ktorý ťa mal naučiť pevnosti a zmene. Rok 1975 nesie vibráciu čísla 4. To je veľmi silná energia zodpovednosti, tlaku, výdrže a života, ktorý človeka núti dospieť skôr. Títo ľudia veľmi veľa unesú, veľmi veľa vydržia a často majú pocit, že musia držať všetko pokope. Ich obrovský dar je pevnosť, pracovitosť, schopnosť postaviť sa za realitu. Rok 1976 nesie vibráciu čísla 5 a tu už je iná energia. Pohyb, zmena, nepokoj, vnútorná potreba slobody a silný pocit, že život sa nemá len prežiť, ale aj precítiť. Títo ľudia často nevedia dlho ostať tam, kde ich to dusí. Ich obrovský dar je ich pružnosť, odvaha ísť ďalej a schopnosť zvládnuť akúkoľvek zmenu. Títo ľudia často nevedia dlho ostať tam, kde ich to dusí. Naopak ich dar je pružnosť, odvaha ísť ďalej a schopnosť zvládnuť akúkoľvek zmenu. Naopak ich skúška je chaos, netrpezlivosť a aby neutekali tam, kde by mali zostať trošku dlhšie a niečo si prežiť. Ale oba tieto ročníky spája jedno. Život ich učil cez skúšky, nie cez ľahkosť. Ročník 1975 nesie silu, ktorá buduje. Naopak ročník 1976 nesie silu, ktorá búra staré a hľadá nové. Ale ani jeden z týchto ročníkov sem neprišiel na ľahkú cestu.